Herec Andy Lee, známy z filmov pre dospelých, si získal pozornosť účinkovaním v dokumente s názvom Môj masívny, viete asi čo, v ktorom popisuje život s 26-centimetrovým prirodzením. Pôvodne inštalatér sa na rady okolia, nech využije svoj dar od Boha, rozhodol presadiť v hereckej branži. Koncom minulého roka oznámil, že otvára prvú univerzitu pre budúcich pornohercov. V rámci kurzov povzbudzuje hanblivých jedincov, aby sa nebáli preniknúť do tohto výživného priemyslu. Tak, učí nielen triky pri výkone povolania, ale aj ako nepodľahnuť zneužívaniu, napríklad ako sa nenechať nútiť do poloh, ktoré tí herci robiť nechcú. Výučba prebieha v prednáškovej sále v Cambridgeshire. Jeho prvými študentmi bola skupina 250 ľudí a ďalší pribúdajú. Hovoríš o dĺžke 24 cm? 26 cm. Totiž podľa mňa nejde len o dĺžku a hrúbku, ale ide o kvalitu. Jedna medička... Tak už viem, ako je to s ľubom. Pokračuj, Oli. Pokračuj. Jedna medička bola na skúške z chirurgie. A profesor sa jej pýtal, že ako by odoperovala penis. No a ona povedala, tak v prvom rade by som odpílila kosť. A ten profesor povedal, že pani kolegyňa, vaše vedomosti sú mizerné, ale vaša skúsenosť, preto kladiem hlavu klobúk dole. Milan, nech sa páči. Tak ako obyčajne Andy Lee, ja ho veľmi dobre sa poznáme. A kedysi dávno, keď začínal, tak ja som sa prihlásil, som bol jeden z tých 250, zobrali ma na prvý šup, áno. A dnes tam už učím. Učím, stal som sa dekanom a poviem teraz takú pikošku, prepáč Tomáš, nedávno robil pohovory, Tomáš, nie? Ešte nevieš výsledovia, nie? Ale tak nehovor. No, poviem ti to však čo, ty, mi vyfúko. Ty ochlb ti to uniklo, centimeter chýbal, vážne. Nie, pravda, Milan, to nie je pravda. Tomáš si radšej odreže 20 cm, ako keby mal šáliť o veľkosti. No, ja vieme, že plastická chirurgia už dnes dokáže absolútne zázraky a dokáže na človeku meniť veci. Jednu ale vec stále nedokáže a to je zväčšenie penisu. Stále to nedá sa to urobiť tak, ako aby to naozaj fungovalo, ako má. Ale ja som presvedčený, že ak by sa to dalo, tak každý druhý chlap by si to dal urobiť. Nech by to stálo hocikoľko peňazí. Proste všetky peniaze, aby volali z banky mu, že pán Hudák, ale ste v obrovskom mínuse. No a čo? Ale jaký veľký a krásny penis má. Ešte, že ťa má, Tomáš. Mňa len v tomto napadlo pri tých číslach, ktoré tu zaznievajú, že pri tých ženách nie, sa hovorí, pred chvíľou sme mali tú tému Ačko, Bčko, Cčko. A prečo pri chlapoch sa to tiež trošku aspoň nezakrie pod tie písmená? Lebo to je také strašne, to už jak viete presnú túto, tak už sa to nedá z toho vykrútiť, že čo poviete, 26 a 3 štvrte, aby ste sa akože... A ja dokonca teraz, ja nad tým rozmýšľam, ja som vlastne zistil, vraciať sa ešte k tomu, že o čom spieval kedysi Michael Jackson, Miško, že ABC? Pamätáš? Počúvajte, ja mám dojem, že dnešnej sedmičke je to o vyfukovaní, fakt, lebo vyfukujeme si navzájom témy, ty mi nevyfúkol, lebo ja som sa tiež chcela pri tejto téme vrátiť k tomu začiatku, hej, že je to také trochu nespravodlivé, že aj toto je o veľkostiach, že prečo aj muži nemajú veci v košíkoch, hej, nejakých, akože tieto ich veci. A že keď by tiež ABC, to isté mi prišlo na um, a že keď by stopovali, hej, pri ceste, tak aby sme aj my vodičky mali tú možnosť, že by si museli vyložiť to čísielko niekde, si prilepiť proste, a ja idem, hej, pribrzdím, alebo poviem, no tak, čo to, idem, nie? No. Prečo to... Nechcem byť prostý, ale však stopovať sa nedá len rukou. No.
No. Ja si tam dám zástavku na ňo. Ale, no, to nemusíš priamo na ňo. Niekde na viditeľné miesto. My by sme museli mať dve písmenka, lebo... Tak. Ale, zase by si chcel mať viac, plus, vieš, čo plus to je. V istom veku, ako, ja nechcem byť impertinentný, ale keď už hovorím košíčky, tak ako ja mám niekedy, že niektoré spodné prádlo, tak teraz nikomu to nehovorite, že mám tam v tých gaťkách, ja to volám stále gaťky, ja viem, my nemáme to mať gaťky, ale to mám gaťky, no. Že ja tam mám dve dierky dole a proste jedno bajko je v jednej a druhé je v druhej, tak pekne položené, ako biliardové gule, viete, tak. A niekedy sa stane, že to proste sa tak vybehne z tej jamky, z tej dierky, v tých gaťkách. A potom musím tak ten biliardik tam ju zase tak... Viete, no. Máte len... Teraz... Stratil som aj ja vieru v polovici, čo som hovoril. To je vážna vec. Vy máte len dve. Dve. No. Áno, jedno je na prvom poschodí, druhé je v lobby a ten v strede čaká vo výťahu. Ja neviem, no. Poďme ďalej, Eni. Mišo, poďme ďalej. Ja to zhrniem, dozvedeli sme sa, že Miško nosí deravé trenky. To je... Gaťky. To je to.